Milí priatelia, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencie Hnutia Sme rodina a budeme hovoriť o inflačnej pomoci 2. Prečo o tom hovoríme a takto informujeme? Lebo sme to slúbili ľuďom. Keď sme povedali, že do konca augusta pripravíme návrh aj pre ďalšie skupiny, tých najzraniteľnejšie skupiny, tak tu sú teraz tri návrhy, ktoré predstaví za malú chvíľu pán minister práce, sociálnych vecí a rodiny, pán minister Krajniak. Ako dobre viete, v týchto ťažkých časoch vláda sa snaží pomôcť a zvyšuje platy. Jednak navýšila tie platy učiteľom, urobili sme veľké kroky smerom k štátnym zamestnancom. Teraz na poslednej vláde boli vyriešení neštátni zamestnanci sociálnych služieb, ktorí boli predtým z tej pomoci prvej vyradení, alebo neboli zasiahnutí touto pomocou. No a teraz samozrejme všetci hovoria, no kde sú dôchodcovia, kde sú tieto najťažšie, najviac skúšané skupiny obyvateľov. Tak prichádzame s tromi návrhmi, ktoré sme predstavili všetkým, ktorým sme ich mali predstaviť. A budeme sedieť s ministerstvom financií, neskôr prípadne s premiérom. Mám to predjednané s pánom ministrom financií Matovičom, že takáto pomoc bude doručená. A na finálnej podobe sa dohodneme potom s Minfinom, s dôchodcami a so všetkými dotknutými organizáciami. Sľúbili sme, že to príde do konca augusta, že predložíme návrh. Ten návrh bude za predložený. Len chcem povedať, že keď raz niečo sľúbime, tak to dodržíme. A uvedomujeme si, že v týchto ťažkých časoch, okrem elektrickej energie, okrem plynu a narastu cien tých potravín, musíme riešiť aj takéto navyšovanie pomoci. Dámy a páni, najskôr by som vám chcel predstaviť ešte také doplnenie vlastne toho prvého balíka inflačnej pomoci. Toto je zhruba 56 tisíc ľudí, ktorí z rôznych dôvodov nemohli dosiahnuť na tú prvú vlnu inflačnej pomoci, ktorú sme vyplatili v júni tohto roku. A chceli by sme vlastne podobným spôsobom, ako im ešte pomôcť aj týmto ľuďom, Inštitút pre sociálnu politiku vypočítal, že je zhruba 56 tisíc, to znamená, toto je taká vec, ktorú by sme chceli ešte doplniť. Máme tri alternatívy, ako by sa dala vyplatiť inflačná pomoc pre dôchodcov. Sme pripravení diskutovať o ktorejkoľvek z nich, prípadne aj ak bude nejaký návrh lepší alebo lepšie odrážajúci potreby dôchodcov. Prvá alternatíva je, že by sme vyplatili jednorazovú dávku 150 eur pre každého dôchodcu, či už starobného, invalidného, sirotského. Celkové náklady by boli v takomto prípade 216 miliónov eur. Druhá alternatíva je, že tá dávka by postupne vyklesávala od 200 eur, ktorú by dostali tí dôchodcovia s najnižším príjmom, až po 50 eur, ktorú by dostávali tí dôchodcovia s najvyšším príjmom. Celkové náklady by boli v takomto prípade približne 198 miliónov eur. Do 300 eur by to bol 200 eurový príspevok, až by to končilo nakoniec od 800 eur vyššie alebo od 740, kde by to bolo zhruba 50 eur. Tretia alternatíva je 70% 13. dôchodku, to znamená, vychádzali by sme z toho zákona, ktorý aktuálne je platný. Celkovo by to v takomto prípade znamenalo 211 miliónov eur a vyklesávalo by to od 210 eur až po 35 eur. Keď si pozrieme tú tabuľku, tak vlastne vidíte, že ten prepočet by končil zhruba na vyše 900 eur, kde by to bolo 35 eur. Samozrejme, dostanete tú tabuľku k dispozícii, aby ste si mohli priebežne pozrieť. Bol tu aj návrh, ktorý navrhovali niektorí, že lepšie by bolo predčasne začať valorizovať o 8% už v tomto roku, čiže nie od 1.1. tých 11,8%, ale začať, dajme tomu, v novembri, lebo to je technicky stihnutelné kvôli sociálnej poisťovni, aby to stihla pripraviť. To by znamenalo do konca roka 135 miliónov a to maximálne zvýšenie by bolo 148 eur a minimálne 37 eur. Za tie 2 mesiace je to spočítané. Nám sa zdá, že tie tri alternatívy sú výhodnejšie ako diskutovať o valorizácii, predčasnej valorizácii v tomto roku. A znovu, toto by znamenalo tá valorizácia. A znovu túto tabuľku dostanete k dispozícii. Ja len ukážem na nej, že
vlastne tá alternatíva číslo 1, tých 150 eur, by bola výhodnejšia v tomto roku pre všetkých dôchodcov. Aj pre tých s najnižšími, aj pre tých s najvyššími príjmami. My nie sme v tomto takí, že povieme, že musí to byť takto a nejako inak nie. Pokiaľ niekto dojde s nejakým rozumnejším návrhom, my ho samozrejme podporíme. Zdá sa nám, že tieto tri alternatívy ukazujú tri možnosti, akým spôsobom k tomu pristúpiť. Tie dve alternatívy, alternatíva 2 a alternatíva 3, ukazujú, že zohľadňujú ten sociálny aspekt, že tým dôchodcom s najnižšími príjmami by tá pomoc bola najväčšia. Ale sme pripravení diskutovať vlastne o všetky alternatívach, ktoré budú na stole. Ďakujem pekne.